Ústavnoprávny výbor Slovenskej národnej rady dnes pokračoval v rokovaní o návrhu Ústavy Slovenskej republiky. Za prítomnosti predsedu Slovenskej národnej rady Ivana Gašparoviča a predsedu vlády Vladimíra Mečiara prejednával hlavu 5. venovanú Slovenskej národnej rade a hlavu 6. o referende. K pripomienke poslanca Roberta Fica zo strany Demokratickej ľavice, že výkonná moc má v návrhu ústavy viac oprávnení ako moc zákonodárna, mal Vladimír Mečiar tieto výhrady. Vláda nie je podriadená parlamentu ako posluhovačka. Je to výkonná moc, je to zákonodárna moc. Ani jedna z tých mocí nemôže byť taká, aby strhla na seba všetku moc, pretože potom aj parlament je nebezpečný, aj výkonná moc je nebezpečná. Poslanec za MKDH Edutelis Mikuláš Feher navrhol, aby sa k článku 84 pripojil odsek zriadovať zákonom ústredný orgán štátnej správy pre otázky samosprávy národných menšín a etnických skupín. Premiér Mečiar na to reagoval. Váš predseda hovorí, že Slováci sú národnosťou na južných územiach. Preboha, čo to je za žart? Ako náhle prídeme na tento váš princíp, tak všade, kde je menšina občanov slovenskej národnosti, podľa vášho terminológie, podľa mňa sú to príslušníci národa, tak vytvárame nerovnovážny stav pre rovnakých občanov v rovnakej republike. A to nie je prípustné. Len ja viem, že sa ešte v vašej strane budete s tým dlho porávať, dokonca hrozíte, že požiadate Budapešť o pomoc a ešte Boh vie koho, no nech vám pomáha, ale potom nech nám všetkým spolu, včetne vás pomáha Pán Boh z toho vyliesť. Dnes zasadalo predsedníctvo Slovenskej národnej rady. Ústava sa začne prerokovávať v pondelok o 10:00 na ďalšie schody Slovenskej národnej rady. Môžete nám povedať, kto konkrétne vyšiel s týmto návrhom, aby sa to preložilo na pondelok? Ja. A prečo? Uznal som niektoré dôvody, ktoré predniesol ústavoprávny výbor. Uznali sme spolu aj s podpredsedami Slovenskej národnej rady, že aj keď je ústava hotová, sú tam niektoré veci, ktoré snáď ešte bude treba upraviť, aby to malo taký, by som povedal, krajší štýl. Môžete nám konkrétnejšie povedať, o aké veci ide? No tak dôvody ešte teraz sa zapracovávajú, tie, ktoré vás zrejme zaujímajú, a to sú tie záverečné ustanovenia. Znamená to, že budú... Otázka záverečných a prechodných ustanovení je otázka aj určitých politických dohôd a závisí aj od určitého postupu, predpokladaného postupu českej politickej reprezentácie, ale to je otázka realizácie už dohôd ODS a HZDS, tam by som nechcel sa do toho miešať. O príprave slovenského ústavního zákona sa jednalo ve Slovenskej národní rade. Ústavne právny výbor Slovenskej národní rady na svém dnešní schůzi doporučil změnit název parlamentu na Národní radu Slovenskej republiky. Reagoval tak na připomínky výboru Slovenskej národní rady k návrhu ústavy Slovenskej republiky a na připomínky zahrnuté v politické dohodě mezi HZDS, SDL a SNS. Podle posledních informací z návrhu ústavy Slovenskej republiky by mělo být vypuštěno ustanovení, podle nějž by poslanci Slovenskej národní rady měli přísahat na ústavu Slovenskej republiky, kterou má slovenský parlament přijmout příští týden. Vladimír Mečiar včera řekl, že zájmy poslanců za SDL jsou destruktivní a rozkladné. Prohlásil to při projednávání návrhu ústavy Slovenskej republiky. Otázku hlasování poslanců SDL před čtvrtečním přijímání ústavy Slovenskej republiky odmítl Peter Weiss komentovat. Strana demokratické levice bude podle jeho slov od premiéra Slovenské republiky Vladimíra Mečiara požadovat okamžitou omluvu. Jediným bodem programu 5. schůze Slovenské národní rady, která začala dnes v Bratislavě, je projednání vládního návrhu ústavy Slovenské republiky. Před začátkem schůze řekl předseda Slovenské národní rady Ivan Gašparovič novinářům, že je to dobrá ústava a že po určitých úpravách a na základě připomínek není důvod, proč ji nepřijmout. Žádost poslance Zolonyho z hnutí Edutelis, aby byl vládní návrh slovenské ústavy stažen z programu schůze, přítomní poslanci zamítli. Legitímní zástupci, zástupcovia maďarskej menšiny v parlamente, považujeme túto ústavu v niektorých bodoch, čo sa týka hlavne práv národných menšín, preambuly a tak ďalej za nedostatočnú. Chceli by sme prispieť k tomu, aby táto ústava bola na úrovni európskej. My sme stále avizovali, že chceme si sadnúť, chceme viesť nejaký dialog, ktorý by jednoznačne dospel k tomu, aby sme nejaké tie naše, z našej strany nejaké návrhy boli akceptované a zase aby sme mohli pochopiť vlastne predstavu HZDS. Bohužiaľ musím povedať, že k tomuto nejak nedošlo a
aj teraz z toho vlastne len začiatku prerokovania vidieť, že naše snahy a naše pozmeňujúce návrhy jednoznačne budú odmietnuté. Veľkú diskusiu vyvolala problematika národnostných menšín, ako je riešená v ústave. Aký je názor váš? Môj názor je, že je to veľmi veľkorysé riešenie pre národnostné menšiny. Si myslím, že národnostné menšiny tu nahrajú vabank, chcú vláku maximalizáciu podmienok, ale už to, čo som povedal, je trocha nepresné, pretože nejde o národnostné menšiny, ale ide o určitých zástupcov národnostných menšín. Pretože my v samotnom hnutí máme aj poslancov, aj členov maďarskej národnosti a nezdieľajú tento názor. Čo sa týka vládneho návrhu Ústavy Slovenskej republiky, samozrejme, že viem si predstaviť aj dokonalejší a preciznejšie vypracovaný text. Ale treba zároveň povedať, že každý text sa vždy dá zlepšovať, čiže tento proces je nekonečný a niekde ho treba ukončiť a urobiť ten krok dopredu. Z tohto hľadiska myslím si, že je najvyšší čas, aby Ústava Slovenskej republiky bola prijatá. Nakoniec pripomienky, ktoré boli vznesené na výboroch a boli prijaté výbormi a spracované ústavnoprávnym výborom, smerujú k zdokonaleniu tohto textu, pričom ale nemenia zásadnú orientáciu tejto ústavy smerom k demokratickej republike a zaručenie mechanizmu demokratického vývoja ďalej. Treba povedať, že z návrhu bola vypustená všeobecná zodpovednosť prezidenta ako súčasť moci výkonnej, že z návrhu je vypustené právo predsedu vlády vracať zákony priamo. Môže tak urobiť vláda iba prostredníctvom prezidenta. Treba povedať, že sa zmiernili ustanovenia a spresnili súvisiace s možnosťou rozpúšťať parlament. Treba povedať, že sa legislatívno-technicky celý návrh upravil a vlastne 136 pripomienok, ktoré sú odporúčané na schválenie en bloc, celku korešponduje pôvodnému stanovisku klubu SDL. V mene klubu poslancov KDH som podal návrh na prijatie vlastne také provizornej, skrátenej ústavy Slovenskej republiky, ktorá by upravovala len najdôležitejšie ústavné inštitúty, parlament, vládu, prezidenta, súdy. Táto skrátená ústava by nebola v rozpore so súčasným ústavným stavom ČSFR aj Slovenska. Vytvorila by časový priestor pre vypracovanie dobrého návrhu slovenskej ústavy a zároveň by zabezpečila fungovanie ústavných orgánov Slovenskej republiky. Vladimír Mečiar považuje stávajúci vládny návrh Ústavy Slovenskej republiky za první demokratickou ústavu projednávanou ve Slovenskej národní rade bez vnějších i vnitřních vlivů. Jednání Slovenskej národní rady o ústavě bude pokračovat i zítra. Aj dnes poslanci Slovenskej národnej rady v rozprave a následne hlasovaním o pripomienkach a návrhoch rozhodovali o konečnej podobe prvej slovenskej ústavy. Približme si v spravodajskej skratke priebeh dnešného rokovania. Dnes dopoludnia pokračovalo zasadanie 5. plenárnej schôdze Slovenskej národnej rady. Rozprava viac ako 20 poslancov sa niesla v konfrontačnom duchu. Poslanci za Maďarsko-kresťansko-demokratické hnutie a spolužitie označili niektoré články ústavy za diskriminačné. Po posledných parlamentných voľbách však poukazujú na to, že máme všetky práva, dokonca tieto sú nad európskym štandardom, čo však bližšie nikdy nebolo špecifikované. A takýto bol názor niektorých poslancov za HZDS. Na pôde parlamentu bolo sformulované, že poslanci za edutéleš nie sú predstaviteľmi celej maďarskej národnostnej menšiny. Pokiaľ veľa razy oznievala tu na pripomienka požiadavka na autonómiu a územnú autonómiu, o akom území tu na hovoríme? Máme na južnom Slovensku niektoré územie, ktoré je úplne homogénne národne a národnostne. Veď na území, kde žije 400 000 Maďarov alebo občanov Slovenskej republiky, maďarskej národnosti, žije súčasne aj 1 000 000 obyvateľov slovenskej národnosti. Tak kto pred kým sa tu na kde, akým spôsobom má segregovať a kde stanoví tieto hranice? Na adresu katolického kléru sa Ján Fekete vyjadril. Najmä vďaka pričinením farárov sa tam dejú strašné veci. Seje sa strach. Môžem menovať Balok,
na diplom, môže menovať Čalomiju veľkú, môže menovať Vinicu. Éra hejslováctva končí. Proste to, aký sme veľkí a dobrí, končí 1. januára 1993. A to, aká tu bude úroveň a ako nás bude uznávať svet, bude záležať od celkom iného. Zasnelo aj viacero emotívnych prejavov. Keď ma moji priatelia a moji blízky vyprevádzali po voľbách do tohto slávneho slovenského snemu, povedali mi, správaj sa tam tak, aby sme už nemuseli kľačať pred Slovenskou národnou radou. Dovolte mi preto, aby som ich z tohto miesta pozdravil a ubezpečil ich o tom, že som spolu s vami pripravený svojim konaním napomôcť tomu, aby sa slovenský národ nielen postavil pevne na obidve nohy, ale aby aj kráčal ako rovný s rovným českému národu a ostatným národom v Európe i vo svete. Taktiež aj naši českí bratia sú znepokojení otázkou maďarskej národnostnej menšiny a pritom zabúdajú, ako formou riešili v 45. roku problém sudeckých Nemcov, takže to ich večné mentorovanie nie je práve na mieste. V ďalšom by som sa chcel kriticky vyjadriť k deštruktívnej politike najkresťanskejšieho hnutia, i keď ako katolík si myslím, že kresťanstvo sa nepresadzuje presviečaním okolia, aký som veľký kresťan, ale predovšetkým kresťanským správaním sa, ktoré vylučuje nenávisť, honbu za boncov a hmotnými statkami. Zásluhou tejto politiky došlo k rozvratu a úpadku ekonomiky, ako aj demokracie na Slovensku. Na tieto slová reagoval vo faktickej poznámke Jan Čarnogurský. Ja by som chcel pripomenúť pánu poslancovi Slotovi, že svojím výrokom spred asi pol roka alebo tri štvrte roka o tom, že keď sa osamostatní Slovensko, tak sa budú súdiť tí ako zradcovia, ktorí neboli za samostatné Slovensko alebo boli dokonca proti nemu. Týmto svojím výrokom pán poslanec Slota už vtedy svojho času urobil najväčšiu škodu Slovensku. V závere rozpravy vystúpil premiér Vladimír Mečiar, ktorý odôvodnil potrebu prijať slovenskú ústavu teraz, bez jej odloženia účinnosti a podrobne reagoval predovšetkým na pripomienky poslancov národnostných menšín. Vážení páni poslanci, ak vaši návrhy neprechádzajú, a nie všetky neprechádzajú, niektoré prešli, pretože vyjadrovali ste sa vo výboroch, vyjadrili ste sa slobodne v pléne, to nie je preto, že ste maďarské národnosti. To je preto, že vaše návrhy sú zlé. Nezodpovedajú ani duchu doby, ani normotvorbe, ktorú dneska robíme. To nie je otázka národnostná. To je otázka politická. Napriek miestami ostrej výmene názorov a silným formuláciám rozprava nevybočila z rámca svojských pravidiel parlamentnej slušnosti. Vzhľadom na jednoznačnú podporu návrhu ústavy poslancov zo Slovenskej národnej strany je vopred zrejmé, že výsledok hlasovania nemôže ohroziť pripravovaný štvrtkový slávnostný akt na počest jej prijatia. Doplňme ďalšie informácie. Hlasovaním o pripomienkach a pozmeňujúcich návrhoch poslanci schválili text, že slovenčina bude štátnym jazykom Slovenskej republiky a nie úradným, ako to navrhovala vláda. V texte preambuly schválili namiesto my občania Slovenska, my národ slovenský. Plénum tiež zamietlo návrh, že výsledky referenda môže zmeniť iba nové referendum. Zostal teda text, že výsledky referenda možno za určitých okolností zmeniť zákonom Slovenskej národnej rady. Pred 22. hodinou začali Slovenskej národnej rade hlasovať o návrhu Slovenskej ústavy ako o celku, spôsobom, aký si včera odsúhlasili. Na výzvu predsedajúceho odpovedal verejne každý poslanec do mikrofónu som za prijatie Slovenskej ústavy, som proti alebo zdržal som sa. Poslanci z Maďarského kresťansko-demokratického hnutia zo Spolužitia pred hlasovaním opustili rokovaciu miestnosť. Poslanci KDH hlasovali proti s textom som proti tomuto návrhu ústavy. V týchto chvíľach už je známy celkový výsledok. Dobre. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, pri prezentácii som zistil, že v rokovacej miestnosti bolo 134 poslancov. Z týchto 134 poslancov za Ústavu Slovenskej republiky hlasovalo 114 poslancov.
Proti návrhu hlasovalo 16 poslancov. Hlasovania sa zdržali 4 poslanci. Ďakujem vám všetkým. Zisťujem a konštatujem, že sme schválili vládny návrh Ústavy Slovenskej republiky a nakoľko sme ňou konštatovali Slovenskú republiku ako plnoprávny, zvrchovaný a demokratický štát, prosím, nech nakoniec zaznie štátna hymna Slovenskej republiky.